Šibli tam udělal tu velkou chybu, protože jako levák drží hokejku směrem k bráně a pravák Tomas má úplně volnou hokejku a pohodlně potom cítil, takže byl to protivník, který udělal tu největší chybu. No a možná i díky jeho nedůslednosti se slovenský útočník Roman Tomas dočkal prvního gólu od 29. ledna. Jak zatím hodnotíte těch uplynulých, tak ještě jedno. Roman, tak jak zatím hodnotíte těch uplynulých 40 minut? No si myslím, že super hokej, ne? Divákom sa musí páčiť, svižný, rýchly. Ale ako hovoríme, no, zatiaľ vedieme 2-1 a dúfam, že tých 20 minút udržíme a zoberieme odtiaľ do 3 body. Vy ste sa hodne načekal na vaši první trefu, čili konečne prolomená smula, nebo zatím sa vám sezóne nedaří podľa predstav? Nejako nie nedaří, určite šance sú v každom zápase, ale proste, neviem, takúto dlhý posom, ale ešte asi v slovenskej lige, keď som bol junior, tuším, ale som si stále hovoril, to musí prísť, no a dneska to prišlo, ale dúfam, že ten gól by mohol aj rozhodnúť dneska, takže to by som veľmi rád. Vy ste potrestal vyloučení svého loňského spoluhráče Malce. Byla to určite fantastická souhra, jak by ste ohodnotil ten gól? No určite, no, bolo tam krásna náravka, tuším od Malíka na Ujčika a ten mi to z jednej dal k brane a veľmi to